O mesiac máme premiéru a stále skúšame. Sekundičku, ostatok 6, 7 a... zábavné a akože cítim sa tam dobre. S pánom režisérom je to, to je veľmi zábavné, lebo on je super. To je asi najlepší chlap, akého poznám. Ľudia si sadajú do hľadiska. Aj na vás kričí? Niekedy, ale nie stále. Je Lacko Cvorej a Bela, oni sú veľmi bilí vlastne. Niekedy akože majú nervičky. Červený! Sú aj milí, aj vtipní, akože správajú sa k nám tak milo, ale rozprával by som o tom pozitívne. Je to akože poslúchajú, no, v rámci možností, no, je to akože sú to živé deti. Sú divadelné deti, takže nie je to niekedy úplne ľahké, musím aj zakričať. Ticho! Čo iné nám zostáva?